chceli vedieť, takže deti sa rodia takto. Chlap, keď má na to vek, aj žena, keď má na to vek, samozrejme nebudeme už od 13 alebo koľko, tak aspoň tak 18, aj to je skoro. Tak chlap má pohlavný styk so ženou a vyjde spermia, vyjde veľa spermí, ale iba jedna vyhra. A tá, čo vyhra, tak oplodní vajíčko a žena potom má 9 mesiacov, nosí bombuľu a potom pôrod a máš to. Ja som bol na inkubátore. Tak pre mňa je to veľmi zložitá otázka, pretože ma mamka nepoučila, ale myslím si, že keď sa ľudia majú radi a boskávajú sa tak ako v telenovele, tiež tak, tak z toho vznikne vzájomná energia a z tej energie je bambuľa pod brúškom, ako Pevan povedal, a z tej bambule sa vyprdí malý bambuch a bude sa volať, neviem ešte. Zdravím všetkých poslucháčov Chillout TV. Teraz môžeš. Ako sa robia deti? Ako sa robia deti? Tak je to dosť chulostivá otázka. Ale myslím si, že neviem, od malička ma učili k tomu, že deti nosili bociany. Ale ako všetci iste vieme, sám už mám po svete veľa potomkov. Takže z tohto hľadiska si myslím, že záleží na tom, aké dievča, alebo vlastne aký je človek. Keď si vyberie nejakú takú milu, je tam viac tá romantika, keď si zoberie nejakú tú dračicu, je tam viac sexu. A záleží vlastne na človeku, ale tak všetci vieme, ako sa robia deti, takže to až asi po 22. hodine budeme viac rozoberať. Ako sa robia deti? A to odkiaľ prišla tá otázka? Však ja neviem. Tak kapitol už vysvetlil, sa mi zdá, ale čáp je čáp. Takže Chillout TV, ako sa rodia deti? Keď to nejde, tak to nejde. Proste príde lekár, dá injekciu, ako to bolo u nás, v našej verzii. Samozrejme, cisársky rez. Je to najistejšie a dieťa je na svete. Len proste ten lekár nesmie zlyhať, lebo bude to zase na hovno a žiaden priaznivec Chillout TV na svete nebude. To je ďalšia dobrá otázka. No tak, ako by som ho povedal. Tak rozdiel medzi krokodilom je taký, že musím porozmýšľať. Napriek tomu, že som vysokoškolák, tak Že? sa snažím... Rozdiel medzi krokodilom. Že? Rozdiel medzi krokodilom je, že chodí na bok, hej. Tak, nepochopil som otázku, ale mi z toho vyplýva len to, že krokodil sú všetci rovnakí. Rozdiel medzi krokodilom a asi chilloutom je taký, že len kapí mu smrdie zuby. Zabil! Podľa toho, koľko má nôh, či 2 alebo 3. Medzi krokodilom a čím? Keďže medzi krokodilom a kabelkou žiadne. Akurát, že ten krokodil už nebude dýchať. Chcem mať 10 detí a chcem všetkých chlapcov, lebo chcem rozšíriť svoju rodinu ďalej, takže dievčatá by som nechcel, vieš, lebo proste moje predzvisko, už vieš, všetci vedia, že je to veľké meno a proste ja by som chcel rozšíriť svoju familiu aj medzinárodne, medzikontinentálne, celosvetovo, takže asi tak. Myslím, že máme nejaké problémy v režii, ale v pohode, to sa spraví. Ja by som chcel mať 2 deti. Fakt, 2 deti, jedného chlapca, jednu ženu, obidva budú tancovať. Chlap teda najprv na hokej a keď nie, tam bude tancovať. A chlapec sa bude volať...
Fúha, Sandokan. Sandokan, nech je sranda, však 21. storočie. A žena sa bude volať Voli. Anetka. A Dieťa viete mám prečo? jedno, je to proste Street Fighter. A keďže chcete ísť o nejaký ten rok na battle, tak nechoďte, lebo bude tam on. A mám strach z neho už aj. Tiež sa má deti dve. Jedno bude dievča, jedno chlapec. Chlapcovi zavesím takú reťaz na hlavu, že bude ťahať. Tak ju bude ťahať za sebou. A dievčatko bude, keď bude po mne, to bude krása. A na dievča sa veľmi teším, lebo ja chcem mať strašne dievča, lebo dievčatá milujem. Ako malinké dievčatá, ale aj veľké, ale malinké. Ale chcem mať neviem ako sa bude. Chlapec sa bude volať Martin. Nie preto, že sa ja volám Martin, ale preto, že je to najkrajšie meno na svete, Martin. A dievčatko by sa mohlo volať také nejaké jemné, lebo ono bude jemné dievčatko. Tak to potom neskôr vyberiem z mojou budúcou. Nezáleží len na mne, koľko chcem mať detí, samozrejme záleží na tom človeku, s ktorým ich budem mať. Ak ich bude viacej, samozrejme to sa stáva. Svet je malý. A ako sa budú volať? No, Martin bude jeden určite, však tých máme ako hadov v Chill Out TV. Pepan to nebude, lebo Pepan nie. A samozrejme Andrej. A dievčenské mená, samozrejme, tu bude veľmi komplikovaná vec, lebo aké meno dáš dievčatu, tak také bude prenasledovať celý život. Chlap sa s tým vie nejak žiť, ale taký dievča. Keď dáš raketa tam. Kapio cena sa bude volať raketa. Keďže som koreňmi východniar, pijem len vodku. Žiadnu havanu, Začal som s vínom, ale odkedy som mal zlé skúsenosti s vínom, skúšal som ešte Fernet, môj prvý alkohol bol Karpatská horka, ale pijem len vodku, takže žiadna havanu. Keď ma pozvete, aj havanu pijem. Nepijem, držím sa východniarských destilátov. Čiže vodka a po prípade, keď chcem zavítať do iných krúhov či krajín alebo takýchto vecí, tak pražská vodka. To je super. Pražská vodka najlepšia, najmnejšia. Prečo sa ti nepáči? Nie, ja sa viac menej držím tých východňarských tradícií ako moji chlapci z Chill Out týmu a hlavne tú vodku, no, a pražskú si dáme väčšinu. Čo je Havana? Havana je to, čo neškodí ľuďom, čo im prospieva. Samozrejme, že Havanu pijem, lebo je to alkohol. Keď sa chce človek odreagovať. Chlapci, pijete Havanu? Hej. Prospieva to človeku? Zabíja mozgové bunky, tak áno. Takže Havana prospieva ľuďom! Táto otázka bola už veľakrát rozoberaná. Podľa mňa jedno vajce sa vždy muselo nájsť a potom sa vydehla sliepka. Takže vajce bolo podľa mňa. Ja si myslím. Čo bolo skôr? Vajce alebo slepice? To je otázka pre vysokoškolákov, keďže ja vysokoškolu nemám. Ani ju mať nebudem, samozrejme. Tak vám odpoviem, samozrejme, že dinosaurus bol najskôr. Takže, samozrejme, dinosaurus. A z toho sa potom nejako to vyplodilo a bola sliepka. A potom vajce, alebo vajce a potom sliepka. Takže už to musíte vydedukovať akože vy sami. Toto je záľubná otázka. Neviem, kto to dal, ale podľa mňa bola prvá slepice, pretože slepice potom vyliahla vajíčko a to spadlo na pravú stranu strechy a z toho bola žena slepice. Tak Žena slepice. Keby spadlo vajíčko na ľavú stranu strechy, tak to by bol chlap. Ale to už by nebola slepice, už by to bol kout a tým by sa kruh uzavrel. Čiže musel to slepic beha po svete veľmi veľa. Vajec pomenej, takže
Ale tak, aby vznikla slepica, musí byť aj vajco. Práve že vajec viac. A kohút. Ja mám tie veľké A kohút je gej. To je takáto logická hadanka. Tak podľa mňa bola prvá sliepka, lebo sliepka musela zniesť to vajce. Čiže podľa mňa, neviem kto dával túto otázku, komu by som adresoval odpoveď. Nemáš tam presne... Kohút je gej. Presne konkrétneho človeka? Nie. Konkrétnemu človeku poviem, že mal by sám porozmýšľať. Nemeral som si ho ako iní členovia chilloutu, ale zdá sa, že ho mám v pohode a funguje, takže to je základ. A potom podľa nálady. Si myslím, že slovo dosť veľký stačí vám, lebo dosť je dosť. A to si myslím, že prerazilo to všetky európske rekordy. Dosť do telky? Čo? Dosť veľký, dosť do telky. Pokiaľ mi chcete poškrapkať koleno, tak to nie je koleno. Môžem aj ukázku? Daj. Nie, som ti rozbil, to je taký pekný kaňon. Tak, neviem, tak, počkaj. Nemusíš odpovedať. Počkaj, si chytím tu na. Si to tak vymerám. Je to takých 40-45. Ja som skromný ešte. Štvority. Aký veľký. Myslím, že v ideálnej dĺžke a v ideálnej miere.